Ak si budeš, Pane, v pamäti uchovávať neprávosť, Pane, kto obstojí? Ale Ty si milostivý a my Ti chceme v bázni slúžiť. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Bratia a sestry, uznajme a ľutujme svoje hriechy. Ježišu, Ty si cesta, ktorá vedie k Otcovi. Páne, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Ty si pravda, ktorá osvecuje ľudstvo. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Ty si život, ktorý obnovuje celý svet. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Modlíme sa. Prosíme ťa, všemohúci Bože, nech nás Tvoja milosť ustavične predchádza i sprevádza, aby sme vždy horlivo konali dobré skutky. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, v Kristovi sme sa stali dedičmi, predurčenými podľa rozhodnutia toho, ktorý všetko koná podľa rady svojej vôle, aby sme boli na chválu jeho slávy my, čo sme už prv dúfali v Krista. V ňom ste boli aj vy, keď ste počuli slovo pravdy, evanjelium o svojej spáse, a keď ste v neho uverili, označený pečaťou prisľúbeného Ducha Svätého, ktorý je závdavkom nášho dedičstva na vykúpenie tých, ktorých si získal na chválu jeho slávy. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Blažený ľud, ktorý si Pán vyvolil za dedičstvo. Blažený ľud, ktorý si Pán vyvolil za dedičstvo. Plesajte spravodliví v Pánovi, statočným slúži spievať pieseň chvály. Oslavujte Pána citarov, hrajte mu na 10-strunovej lutne. Blažený ľud, ktorý si Pán vyvolil za dedičstvo. Lebo Pánovo slovo je pravdivé a verné všetko jeho konanie. Miluje spravodlivosť a právo, milosti Pánovej plná je zem. Blažený ľud, ktorý si Pán vyvolil za dedičstvo. Blažený národ, ktorého Bohom je Pán. Blažený ľud, ktorý si on vyvolil za dedičstvo. Pán hľadí z neba a vidí všetkých ľudí. Blažený ľud, ktorý si Pán vyvolil za dedičstvo. Aleluja, aleluja, aleluja. Tvoje milosrdenstvo, Pane, nech je nad nami, ako dúfame v Teba. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. Ježiša obstúpili také zástupy, že skoro jeden po druhom šliapali. On začal hovoriť najprv svojim učeníkom: Chráňte sa kvasu farizejov, čiže pokrytectva. Veď nič nie je skryté, čo by sa neodhalilo, a nič utajené, čo by sa neprezvedelo. Lebo čo ste povedali vo tme, bude počuť na svetle, a čo ste pošepli v izbách do ucha, bude sa rozhlasovať zo striech. Vám, svojim priateľom, hovorím, nebojte sa tých, čo zabíjajú telo a potom už nemajú čo urobiť. Ukážem vám, koho sa máte báť. Bojte sa toho,
ktorý keď zabije, má moc uvrhnúť do pekla. Áno, hovorím vám, tohoto sa bojte. Nepredáva sa 5 vrabcov za 2 haliere a Boh ani na jedného z nich nezabudne. Vy však máte aj všetky vlasy na hlave spočítané. Nebojte sa, vy ste cenejší ako mnoho vrabcov. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Jedna holandská poviedka rozpráva o chlapcovi, ktorý sa dostal do školského internátu. Cítil sa tam zle. Pochádzal zo samoty, bol zvyknutý na ticho, na prechádzku chodil do lesa, kde ho nikto nevidel. Teraz sa zrazu ocitol v hluku uprostred rozjarenej mládeže, kde do neho buchali, postrkovali aj pri stole. Ako veľkú úľavu prijal, že sa v spálni večer nesmie hovoriť. Ale čo sa nestalo? Nebola tam úplná tma. V rohu bolo v škatuli vyrezané veľké oko a za ním svetlo malej žiarovky. Aj tu, v tme, ako by niekto pozoroval. Po rokoch, keď sa z chlapca stal školský inšpektor, ako prvé z jeho nariadení bolo, aby sa to odstránilo. Mohli by sme povedať, že úmysel tých, ktorí to tam dali, bol dobrý. Chceli chlapcom pripomenúť, že existuje niekto, kto ich stále vidí. Prečo nás to teda desí? Tento pocit bude tak dlho hrozný, pokiaľ nepochopíme, že je to pohľad Božej lásky, sympatie a priazne, a nie sliediča, ktorý špehuje, aby nás pri niečom nachytal. Bratia a sestry, s dôverou sa modlíme k Pánu Bohu, ktorý sa s láskou stará o všetkých ľudí a prosme ho. Volajme, Pane, vyslíš nás. Pane, vyslíš nás. Aby sa Kristova cirkev stále viac očisťovala a pripodobňovala svojmu zakladateľovi, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby si zákonodarcovia a predstavitelia štátnej moci uvedomili cenu každého ľudského života, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby sa všetci rozhnevaní zmierili a odstránili zo svojich srdc zlo a nenávisť, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby pyšní a sebavedomí ľudia objavili duchovnú veľkosť chudoby, miernosti, čistoty a milosrdenstva, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby veriaci našej farnosti pomocou Božej milosti odolávali pokušeniam a nástrahám diabla, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Bože Oče, dopraj našej zosnulej Márii účasť na Kristovom vzkriesení v Tvojom večnom kráľovstve. Pane, vyslíš nás. Bože, Ty sám buď našej zosnulej Margite večnou odmenou. Pane, vyslíš nás. Bože, Ty si obdaril heroickou láskou Tvojho služobníka biskupa Jána Vojtašáka. Prejav aj nám svoju lásku a vypočuj nás, keď ťa prosíme o jeho povýšenie na oltár. Pane, vyslíš nás.
Láskavý Bože, Ty sa stále staráš o svoje stvorenia a zahrňaš ich láskou. Milostivo vypočuj naše prosby, ktoré sme Ti predniesli v spoločenstve s Kristom našim Pánom, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane Svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali tento chlieb. Obetujeme ho Tebe ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stal chlebom života. Zvelený Bohom na veky. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane Svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme ho Tebe ako plod viniča a práce ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Zvelený Bohom na veky. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z Tvojich rúk, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Láskavý Bože, príjmi naše modlitby a dary a daj, aby nás Eucharistia, ktorú nábožne slávime, priviedla do nebeskej bláženosti skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami, I s duchom Tvojim. hore srdcia, Máme ich u Pána. vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo s vďačnou láskou slávime Jeho umúčenie, so živou vierou vyznávame Jeho zmrtvých vstanie a s pevnou nádejou očakávame Jeho slávny príchod. Preto ťa so všetkými anjelmi a svätými oslavujeme a bez prestania voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, hosana na výsostiach. Naozaj si Svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku.
Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Oče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete, a veď ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom, s naším biskupom Štefanom, jeho pomocným biskupom Jánom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolí mu vidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, so Svätým Jozefom jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmelujeme povedať. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska Nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví.
Boháči sa nabiedia a nahľadujú, ale tým, čo hľadajú Pána, nejaké dobro chýbať nebude. Amen. Amen. Duša Kristova posvedla, telo Kristovo spásla, krv Kristova napojma, voda z boku Kristovo obmýma, umúčenie Kristovo posilní ma, o dobrotivý Ježiš vyslíš ma, do svojich svätých rán skrýma. Nedaj mi odlúčiť sa od teba, pred zlým nepriateľom chráň ma. Hodinu smrti mojej povolaj ma a káž mi prísť k tebe, aby som ťa so všetkými svätými chválil a velbil na veky vekov. Amen. Modlíme sa. Všemohúci Bože, pri obetnej hostine nás živíš telom a krvou svojho Syna. Prosíme ťa, daj nám touto sviatosťou spásy stále plnšiu účasť na svojom božskom živote. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Drahí bratia a sestry, nový program bohoslúžieb s účasťou na svätých omšiach bude zverejnený najbližší pondelok. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu